Čo aj sledujem aj stránku a tak, vidím, že tá kultúra trošku ožila. Fandím tomu, že sa robia dní mesta, že vlastne snažia sa tu naozaj zaujať toho diváka, aby prišlo čo najviac ľudí. Veľa ľudí sa do toho zapája, máme krásnu dekoráciu vždycky na každé obdobie, ale že možno takú tú väčšiu podporu zo strany mesta pre tých ľudí, ktorí sa snažia tu niečo v tom meste urobiť, čo sa týka kultúrnych a športových podujatí, aj súkromne, možno cez nejaké združenia, možno tých ľudí nejako podporiť, povzbudiť, či už len nejakou propagáciou, alebo nejakou uľahčenou cestou toho vybavovania, lebo okolo toho je strašne veľa papierovačiek, čo možno mnohí ani nevieme, čo všetko treba okolo toho zariadiť, aby také kultúrne podujatie bolo a potom hlavne aj úspešné a aby tam tí diváci prišli, aby o tom vedeli a aby to hlavne tých ľudí zabavilo a potešilo. Tak ja by som možno začala z tej strany, že pani možno asi nebýva v Žarnovici, ako aj spomínala reportáži, že možno nevie o všetkých podujatiach, ktoré robí mesto a oddelenie kultúry, mládeže a športu, či teda ako mesto, alebo spolupráci s inými združeniami. Ja by som to rozdelila tak, že oddelenie kultúry, mládeže a športu môžeme rozdeliť na tie ich podujatia, potom na podujatia, ktoré robí knižnica a potom zbor pre občianske záležitosti. Minulý rok, v roku 2022, bolo vynaložených z mestského rozpočtu na tieto podujatia cca 46 000 eur. No a keď prejdem, že by som tak zhrnula, ktoré podujatia, možno si potom aj ozrejmíme, že ktoré sú teda spolupráci. Oddelenie kultúry, mládeže a športu, keď začneme januárom, tak to bola fotografická súťaž Zima v Žarnovici, Valentínske kino, Srdiečková online výzva, Lopár turnaj, detská fašiangová veselica a vlastne po marec bolo ešte stále podujatia boli ovplyvnené pandémiou COVID, takže napriek tomu, že ešte to končila tá pandémia, už sme mali podujatia. Potom v apríli bolo podujatie predstavenie Ajka a Majka, stavanie mája, jarný bež Žarnovickými mostmi. V máji bol Envirofilm, Ekotop film, piknik s mamou, detská športová olympiáda. V júni zážitkový deň detí, veľmi populárny hudba v parku. To bolo vlastne v spolupráci so Speedway klubom k podujatie k ploché dráhe. Takisto bubnová show k ploché dráhe. Na bicykli do práce, guláš fest, vône v parku, potulky našou prírodou. Dvojdňové podujatie Dní mesta Žarnovica v septembri. Prednáška pre školy bez drog, týždeň dobrovoľníctva. Jesenný svap, to je vlastne výmena bud oblečenia, alebo teda byliniek, aj také sme mali. Októbri je súťaž o najkrajšiu tekvicu, mestské kolky, divadelné predstavenie Lakomec, potom je zase zimný svap, v decembri príchod Mikuláša, Mikulášský beh, otvorenie klziska bolo, vianočné trhy a novoročný ohňostroj. Toto sú podujatia, ktoré vlastne robí oddelenie kultúry, mládeže a športu a potom sú podujatia, ktoré sú ešte aj s tými združeniami, ako spolupráca napríklad Deň narcisov, gruntovačka, spolupráci s oblastnou organizáciou cestovného ruchu GRON, železný hasič s hasičmi našimi, Glgáč s GRONom, detský festival, rybárske preteky, letné kino s mládežským parlamentom, Otatier k Dunaju beh, Biela pastelka, Združenie na záchradu hradu Revište, tam je King Rising a Felčiarka. Takže toto sú tieto podujatia a potom, čo robila knižnica, má 8 podujatí. Tam bolo valentínske tvorenie, tvorivé dielne ku dňu matiek, tá bylinková výmena, čo som spomínala, prečítané leto v Revískom poznámči. V auguste končilo prečítané leto, to bola posledná časť. Jesená kočikoparáda, šarkaniáda. No a potom sme mali spolupráci ešte čitateľskú štafetu so základnou školou Andreja Kmeťa a vianočné čítanie v materskej škole. No a podujatie z POZU, čo je zbor pre občianske záležitosti, kde to tiež patrí pod kultúru, tam sme mali uvítanie detí, prijatie predškolákov, detí z materskej školy, ktoré končia teda materskú školu a pôjdu do základnej školy. Prijatie absolventov strednej všeobecnej vzdelávacej školy po 50. rokoch, podujatie tiež ďalšie uvítanie detí, pamiatka zosnulých a prijatie darcov krvi. Takže toto boli všetko podujatia, ktoré robí kultúra. Samozrejme prípravu externých tematických výzdov podľa obdobia. V roku mali sme napríklad veľkonočné zdobenie, potom tam bolo na Valentína, v parku sme mali
Potom sme mali spolupráca so subjektami zo Žarnovice, ako Martin Koketingová podpora na Facebooku, tak na sociálnych sieťach zverejňujeme tieto príspevky, výlep plagátov, v rozhlase jednoducho požičiavame pivné sety napríklad týmto združeniam. Knižnica má tvorivé aktivity a čítanie pre deti so školskými zariadeniami, základná škola, Andreja Kmeta, špeciálna základná škola. Potom boli sme nápomocní pri výstave absolventov, čo robili v Zúške, mali výstavu. No a samozrejme ešte také podujatia ako pietné spomienky, kladenie vencov a relácie príprava, hlavne v marci, v máji a SMP v auguste. No a na tento rok v rozpočte sú tiež vyčlenené nejaké prostriedky finančné. Áno, situácia finančná nie je priaznivá. Momentálne nie je tam až tak, ako sme si naplánovali, museli sme popresúvať peniaze, ale napriek tomu už pripravujeme podujatie, ako je Guláš Fest, dámska jazda teraz v marci kvôli MDŽ, potom bude Fredžaj, potom bude jarný beh mostami, Deň narcisov, Ekotop film, Stavanie mája, jarný svep, železný hasič takisto pripravujeme s dobrovoľnými hasičmi, detský festival, divadielko je pripravené takisto na apríl. Takže myslím si, že napriek tej finančnej situácii, aká je teraz, pripravujeme podujatia, no a uvidíme, ako bude teda ďalej. A pripravuje sa aj Deň mesta, jeden Deň mesta v septembri, uvidíme, aká bude finančná situácia. Toľko z mojej strany, čo sa týka tejto otázky od pani diváčky, ale tých podujatí je určite veľa. Možno, že keby sledovala možno sociálne siete, čo majú stránku Oddelenie kultúry, mládeže a športu, knižnica má svoju stránku, webové sídlo mesta, aj televízia Panoráma, aj tam sa propaguje, takže tie podujatia by sa dostali do povedomia, ale určite situácia je taká, že robíme tie podujatia. Mm-hmm. No, diváčka tam aj teda načetla, že teda aj tým súkromným, to tak nazvem, tým rôznym združeniam a rôznym klubom, že či by ste teda dokázali pomôcť. A teraz nenarážala na finančnú situáciu, ale teda nejak inak, že to rôzne to vybavovanie, ona tam spomínala, že je to zložité a tak ďalej, že či by bol niekto na úrade ochotný im pomôcť možno s nejakými formulármi, alebo ja teda neviem presne. Neviem, čo mala konkrétne pani na mysli, lebo vlastne keď zoberieme občianske združenie Speedway klub, tak tam je spolupráca aj s programom, výlep plagátov, aj cez sociálne siete, aj tieto pivné sety tým iným združeniam. Ťažko sa mi teraz hovorí, že čo všetko by tá pani chcela, že kto sa zaujímal, alebo teda ak niekoho vie, že teda takúto pomoc potrebuje, tak nech príde na Oddelenie kultúry a vyhodnotíme, či to je v rámci možností nás, mesta, možné takéto niečo, čo je, aká je požiadavka, ale nič konkrétne neprišlo také. Mm-hmm. To, čo vlastne bola spolupráca, čo som čítala teda s tými ostatnými združeniami, tak tam nebol problém. Dobre, na ostatnom zastupiteľstve v stredu sa hovorilo aj, teda načrtlo v jednej otázke od poslancov, samozrejme téma, ktorá teraz vzrušuje všetky kluby a združenia, teda dotácie, ktoré som pochopil, nie sú a zatiaľ nebudú. Takže budú, alebo nemajú ráta tento rok tieto združenia ani ešte len január, teraz sme museli situáciu riešiť, tak ako sme ju riešili, že vlastne momentálne v rozpočte tam nie sú peniaze na to, ale uvidíme po záverečnom účte a nie je to téma uzavretá. Určite budeme komunikovať aj s tými združeniami, aby sa im teda vysvetlilo, ale dneska nevieme povedať, že teda áno, určite dostanete peniaze. Vždy sa to riešilo tak okolo mája, júna, kde sme uvideli, aká tá situácia je. No teraz už vidíme, že nie je priaznivá, fakt všetko záleží a budeme musieť riešiť, ako sa hovorí, za pochodu. A takže nemôžem dneska povedať, že áno, ale ani nie. A keď, tak nemusí to byť v tej výške, ktorú oni ano, žiadajú, alebo ano, teda určite, v pravičnej výške? Áno, určite už toto môžem povedať, že tento rok je výročie ploché dráhy 70. a je to história Žarnovice, tak tam určite mesto podporí nejakým spôsobom túto plochu dráhu, čo sa týka možno ocenenia tých plochodrážnikov, ktorí sa venovali, alebo tých funkcionárov, ktorí sa venovali toľké roky tej ploché dráhe.